Ako jediná slovenská agentúra ti teraz Inbox Agency ponúka zaujímavú dlhodobú príležitosť pracovať v inovatívnej firme na výrobu batérií v Škandinávii. Ak máš predchádzajúcu prax ako vedúci tímu alebo zmenový líder a dohovoríš sa po anglicky, toto je tvoja príležitosť pracovať dlhodobo v prostredí modernej megatovárne vo Švédsku. Podmienky zamestnania v spoločnosti Northvolt sú následovné. Práca je na švédsku zmluvu na trvalý pracovný pomer. Mesačná mzda začína na sume 3400 eur. Mzda je hradená mesačne vždy na konci mesiaca. Práca môže byť aj na viacero zmien. Zamestnávateľ ti zabezpečí letenku do Švédska. Ubytovanie ti zabezpečí a platí zamestnávateľ v prípade, že si ochotný bývať v ubytovni. Ak chceš viac súkromia s vlastným bývaním, bude ťa to stáť od 500 do 1000 eur mesačne. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Dvojročná prax vedúceho tímu alebo vedúceho zmeny v oblasti automotív alebo takáto prax v inej priemyselnej výrobe. Vedenie a motivovanie tvojho tímu, ako aj komunikácia s vedením ohľadom kvality, plnenia plánov a bezpečnosti pri výrobe. Anglický jazyk slovom aj písmom na slušnej komunikatívnej úrovni. Ochota prejsť zložitejším výberovým konaním, ktoré zahŕňa minimálne 2 kolá pohovorov a online testovanie. Ak máš záujem, neváhaj a pošli nám tvoj životopis v anglickom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa ti, tvoj životopis pošleme švédskému zamestnávateľovi, absolvuješ telefonický pohovor a online testovanie. Od zamestnávateľa dostaneš švédsku zmluvu a budeš pracovať za mzdu od 3400 eur na mesiac. Zamestnávateľ ti zabezpečí a zaplatí letenku do Švédska, ubytovanie a relokačný príspevok 1000 a viac eur. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok, YouTube.